Rodine došla brinza. Jediná šanca, ako ma definitívne nestratiť, je udržať v sebe aspoň jej aké také zvyšky. No a tak sa stalo, že naše posledné lúčenie kazí zúfalá snaha všetkých sa z toho, slušne povedané, neposrať. Keďže Julia má rýchle trávenie a tá brinza z nej už vyšla, nemohol som sa s ňou rozlúčiť. Tak sa chcem rozlúčiť aspoň s vami. Tati, ja už fakt musím na záchod. Ja... Gabi. Chcel som ti len povedať, že ťa mám rád. A že keď budeš na sebe pracovať, normálne, pravidelne piť borovičku, chodiť do krčmy, pozerať s chlapmi futbal, hrať karty, takže to tvoje teplštvo sa možno raz ochladí. Tak určite.